Posledný koncert 11. ročníka Festivalu sakrálnej a organovej hudby Muzika Sakra Skalica sa uskutočnil v nedeľu 11. septembra v jezuitskom kostole. Hosťom bol organista Martin Bako. Poslucháči si mohli v jeho podaní vypočuť skladby od Mendelssohna Bartholdyho, Emanuela Bacha či Brahmsa, pričom hudobník oživil koncert aj vlastnou improvizáciou. Martin Bako je absolventom štúdia na organovom oddelení Hudobnej a tanečnej fakulty Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Pôsobí aj ako organár. 3 roky pracoval v reštaurátorskej dielni Jána Valoviča, aktívne sa podielal na stavbe nového domského orgánu v Bratislave a napokon v roku 2010 inauguroval nový orgán svätej Alžbety v dome svätého Martina. Aj v súčasnosti sa venuje opravám organov a organologickej činnosti.